Tento vystavený fragment v podobe tváre anjela bol súčasťou výzdoby vzácneho podmanického zvona, zničeného pri ostreľovaní katedrálnej veže v marci 1945. Po približne 20 rokoch od bombardovania tento fragment našiel istý obyvateľ Podzamskej ulice pri výkopových prácach na svojom pozemku. Tento artefakt zachránil profesor Imrich Točka, daroval ho diecéznemu múzeu a po konzervatorských prácach sme sa rozhodli, že ho vystavíme. Na budúci rok je to presne 80 rokov, odkedy sa to stalo. Ten artefakt, tá časť toho zvona by podľa datovania mala mať presne 500 rokov, takže možno tak neplánovane sme naozaj vystihli ten správny čas. 500-ročný vzácny maskarón je vystavený v hradnej veži v priestore pod zvonmi. Okrem toho sa tu dozviete celý príbeh tejto udalosti, ale aj to, kedy a ako bola veža znovu obnovená, a uvidíte i videozáznam z inštalácie 4. a zároveň najväčšieho zvona katedrály z roku 2011, ktorý váži viac ako 2 tony. A zároveň sa ale aj dotýkajú udalostí, ktoré predchádzali samotnému útoku na katedrálnu väžu, a to bolo vlastne bombardovanie mesta Nitry, čo si vyžiadalo stovky ľudských obetí. Práve sa pozeráte na črepiny granátu, ktorý zničil hradnú väžu. Boli objavené reštaurátorom Jánom Stupkom v roku 2012. Postupne sme uskutočnili výskumy v našom diecéznom archíve, v diecéznej knižnici. No a k tejto udalosti sme našli viacero prameňov, ktoré boli naozaj zaujímavé, a sme uznali, že je hodné spraviť z toho expozíciu. Príbeh veže katedrály svätého Emeráma je stála výstava. V priebehu decembra si ju budete môcť pozrieť počas víkendov. Soňa Šimorová, televízia Nitrička.